Na rozdiel od futbalistov Dragon Spodolie zaznamenal prehru. Na ich sily bola Pinerola Bratislava. Draci Spodolia majú za sebou 5. kolo futsalovej extraligy, ktorom sa predstavili proti domácej Pinerole. Bratislavčania síce nastúpili v mierne oklieštenej zostave, no aj tak stále boli favoritom stretnutia. Do Bratislavy sme išli, ako na každý zápas chodíme, neprehrať. Samozrejme, získať tam akýkoľvek bol by bolo pre nás úspechom. Predzápasové prognózy sa začali narúšať už po 2 minútach stretnutia, keď sa Podolie dostalo do vedenia. Hikel prihral Lackovičovi, ktorý nekompromisne zakončil trošku so šťastím, ale brankár mu vyrazil loptu, ale do vlastnej brány. Podolie sa však dlho neradovalo, pretože v tej istej minúte vyrovnával odchovanec z Drakov Snežička. No a ďalšie góly diváci uvideli až v posledných minútach prvého dejstva. Za 90 sekúnd sme dostali 3 góly a myslím si, že v takéto skúsené mužstvo už takúto situáciu využije. To sa postupne presadili Snežička z priamého kopu, ktorého nasledovali Paštrnák a Marušinec. Dragon Spodolie sa opäť dostalo do hry po 29 minútach zápasu. Ďalší gól sme dali na stav 4-2 z trestného kopu Hikel. Následne sa presadil Zaťovič, ktorý skóroval z protiútoku po peknej prihrávke Bobockého a znížil na 4-3. Chvíľu na to sa do obrovskej šance dostal Halás, no vyrovnať sa mu nepodarilo. Potom platilo staré známe, nedáš, dostaneš. Prišiel od supera gól na 5-3 a potom v záverečnom vabanku powerplay sme dostali do prázdnej brány gól na 6-3. To opustenú svätyňu Drakov Spodolia trafil Paštrnák. Celkovo hodnotím ten zápas, že sme mohli uhrať úplne inakším spôsobom, že sme ten zápas mohli aspoň nejaký bod tam získať, lebo rozhodne sme na to mali. No a ďalší zápas čaká našich futsalistov už túto sobotu o 20. hodine, keď na domácej pôjde privítajú Levice. Juraj Ríšek, Televízia Pohoda.